Ahojte, som Radka Blanerová, študujem tuto v Bystrici medzinárodné vzťahy, som štvrtáčka a pracujem pre Slovenskú atlantickú komisiu. V súčasnosti pracujeme tvrdo na príprave Globseku, o ktorom ste už určite počuli. A myslím, že v súčasnosti mladí ľudia neuvedomujú si podstatu toho, čo získali naši rodičia a starí rodičia, keď vlastne vybojovali pre nás slobodu, príležitosti a možnosti cestovať. Či už do Spojených štátov, niekedy bolo nepredstaviteľné pre našich rodičov sa tam dostať cez leto a študovať na iných univerzitách. Myslím, že to je to, čo mladých ľudí najviac teší a nutí ich ďalej motivovať a ostatných a takisto zlepšovať si svoje schopnosti. Na druhej strane však myslím, že viacerých mladých ľudí trápi práve vzdelanie, o ktorom sme sa aj teraz rozprávali. Vzdelanie je veľký problém na Slovensku, keďže je tých univerzít jednak veľa, nie sú také kvalitné, ako by sme chceli. A na druhej strane treba však hľadiť aj na problém, koreň problému školstva, a to sú učitelia. Učitelia sú nedocenení a mali by sme vytvoriť určite nejakú formu motivačných programov pre učiteľov, ktorí by zlepšili aj celkové vzdelanie na Slovensku.